Dobrý večer, vitajte pri diskusnej relácii Do kríža. Tento týždeň, v piatok, tento týždeň si pripomenieme prvé výročie od toho, čo začala otvorená priama vojna na Ukrajine. A k tejto vážnej téme udalosti roka, zdá 10 ročia, sme usporiadali aj dnešnú diskusiu, kde sme prizvali troch pánov, ktorí reprezentujú odlišné pohľady na stav vojny. Vítam pána Petra Weissa. Vy ste bývalý politik, diplomat v dvoch krajinách a publicista. Ďakujem pekne za pozvanie. Vítajte. Vladimíra Palka, ktorý je bývalý minister vnútra, politik a tiež publicista. Ďakujem, dobrý deň prajem. Martina Kuglu, ktorý je politológ, analytik, publicista. Dobrý večer prajem. Politik nepovieme? Politik nie. Politik nepovieme. Ukrajinci majú také rčení tento rok. Hovoria, že február je síce najkratší mesiac v roku, ale nie a nie skončiť. Po roku sa zdá, ako keby všetko v tej vojne vychádzalo tak nejak čiastočne. Čiastočná je izolácia Ruska, čiastočné sú víťazstva aj prehry. Rusko čiastočne zmenilo svoje vojenské ciele, kontroluje asi 20% územia ukrajinského, ale nedokáže poraziť Ukrajinu tak, jak si to predstavovali. Naopak Ukrajina, aj napriek masívnej podpore Západu, nedokáže vytlačiť Rusko, hoci o tom opakovane hovorí, že to je jej cieľ a neskončí vojna, kým neobnoví svoju územnú integritu v pôvodných hraniciach. A aj by sa to aj podarilo, ako vidíme na Chersone aj v včerajšom útoku, tak sa zdá, že vojna tým neskončí, že vojna by mohla pokračovať. Rokovania o miery odmietajú vlastne všetci. Čo z toho podľa vás vyplýva pre najbližšiu budúcnosť, pre vývoj tej vojny? Ja si myslím, že najprv by sme sa mali pristaviť pri charaktere tej vojny. Ja si pamätám, ako takmer pred rokom Miloš Zeman, s ktorým sa dlho poznám, charakterizoval 24. februára v minulom roku ten imperialistický útok Ruska na Ukrajinu ako zločin proti mieru. Ako čosi, čo nie je ospravedlnenie ani poukazovaním na nejakú inváziu Spojených štátov amerických do Iraku. A pre mňa tá vojna je to najhoršie, čo som zažil počas svojho života. Ja som vyrastol na Dostojevskom a na Čechovovi. Mám rád ruskú kultúru. Vždy som si vážil obete ruských príslušníkov Červenej armády. Ale túto vojnu musím z celého srdca, z celej duše odsúdiť. A mne na nej, keď sa na ňu pozerám cez národnoštátny záujem Slovenska, vadí predovšetkým to, že je to vojna otvorene revizionistická. Putin opakovane vyhlásil, že Rusi a Ukrajinci sú jeden národ. Že Ukrajina je umelý štát. Že on chráni ľudí na historických ruských územiach. A museli sme si všimnúť, aspoň dúfam, že aj vám sa to podarilo, včera heslo pred tým prejavom Putina v Ruskej federácii, že Rusko nemá hranice. To znamená, to je absolútne tvrdý revizionizmus. Rusi kradnú Ukrajincom identitu, Rusi kradnú Ukrajincom územie. Rozbili doteraz platný medzinárodný poriadok, ktorý sa začal vlastne formovať po Helsinskom akte v roku 75, kde je ten základný princíp, že hranice možno meniť iba na základe súhlasu zúčastnených strán. To znamená, je to úplný rozvrat doterajšieho medzinárodného poriadku a tá revízia sa deje na základe nejakej novej mytológie ruského sveta. A pre nás, pre Slovenskú republiku, ktorá má skúsenosť s viedenskou arbitrážou, máme skúsenosť s Mníchovom. Ja som bol dlho v Budapešti a viem niečo o temných prúdoch maďarského revizionizmu. Nechcem to tu rozvádzať. Jednoducho to je tá vojna tým zameraním revizionistickým je smrteľne nebezpečenstvo pre náš národnoštátny záujem. My sme malá status quo krajina, ktorá je zainteresovaná na tom, aby sa nemenili hranice, aby sa nikomu nesiahol na jeho územnú integritu. Vladimír Palko.
Bolo tu spomenuté, spomínali ste, že teda máte tu na troch hostí, ktorí majú teda odlišný názor, tak najprv začne s vecou, v ktorej sa vôbec neodlišujeme. Musím povedať, že ja takmer som sa nestretol s človekom, ktorý by obhajoval ruskú inváziu spred roka a že by ju ospravedlňoval. Všetci to považujeme za niečo, čo je odsúdenia hodné a neospravedlniteľné. V tom sa zhodujeme, ale zdá sa, že vidíme, že príčiny, korene toho všetkého možno vidíme inak. Bolo spomenuté, že teda v podstate ten ruský útok, Rusi veľmi rýchlo zistili, že nedosahujú svoje ciele, tak povedzme si, že ako vidíme tie ich ciele, ktoré mali vtedy. Domnievam sa, že predovšetkým sa snažili dobiť Donbas, keďže pár dní pred inváziou Rusko uznalo tie dve republiky, Luhanskú a Donetskú. A potom sa snažilo obsadiť Kiev a vyvolať tam štátny prevrat, pád vlády, nastolenie nejaké novej vlády, na ktorej, s ktorou by sa vedelo Rusko dohodnúť na tom, že Ukrajina nebude členom vojenského paktu na to, a že bude neutrálna. No toto sa nepodarilo, predovšetkým preto, že ten Kiev sa im nepodarilo dobiť. A potom už Rusko začalo meniť vlastne celú tú svoju stratégiu a sústredilo sa na to, že bude z toho územia ukrajinského ukrajovať stále viac a spôsobovať teda ukrajinskej armáde stále väčšie a väčšie personálne straty. A niekde vo výhľade, tie ciele sa môžu ešte teraz meniť v prebehu budúcnosti. To my nevieme, že čo všetko. Vojna proste mení všetko. Mení zámery, mení ľudí, mení všetko. Aj ciele. Ale tá neutralita Ukrajiny, to je pre Rusko asi najdôležitejší z tých cieľov, ktoré si proste Rusi vytyčili. Čiže na tomto budú nejakým spôsobom stále trvať. No a to súvisí aj s tým, že ako sa ten konflikt vyvíjal, že kedy ešte bola posledná šanca na prímerie. Myslím si, že posledná šanca bola zhruba pred rokom, zhruba na prelome marca a apríla, kedy celá svetová verejnosť videla, že sa vlastne rokuje v Istanbule pod záštitou Turecka. A vtedy prezident Zelenský vlastne otvorene hovoril, opakoval, že tak áno, viem si predstaviť, že tie požiadavky Ruska, že nevstúpime do NATO, že to by sme vedeli akceptovať. To isté sme sa dozvedeli z úst bývalého izraelského premiéra Naftaliho Beneta, ktorý dával taký dlhý rozhovor izraelskej televízii pred pár týždňami, dňami. On sa tiež pokúšal o mierotvornú misiu, bol v Kremli, s Putinom rokoval, telefonoval so Zelenským, so západnými lídrami. No a dopadlo to tak, hovorí teda Bennett, že aj tam bolo jasné, že na tej neutralite by sa vedeli dohodnúť. Otázka je, že čo to ostatné, ale na tom by sa vedeli dohodnúť. To, čo vieme zo svetovej tlače, boli náznaky, že celé to vlastne padlo na tom, že teda západní lídri s tým nesúhlasili. To isté povedal Naftali Bennett, keď telefonoval so západnými lídrami. Čiže tam sa stratila posledná šanca na prímerie a nejaké vyriešenie a nejakú dohodu. To znamená, teraz po roku už každý do toho investoval toľko ekonomických zdrojov, toľko, utrpel toľko strát, teda Ukrajina a Rusko, najmä teda tie personálne straty. Spojené štáty americké vlastne investovali do toho strašne veľa, nielen ekonomicky, ale proste svoj imidž celý, ako mocnosti. To znamená, teraz je nejaká dohoda v nedohľadne a očakávam skôr eskaláciu. Martin Kugla. No, ty si spomenul na začiatku, že tá vojna má také nejednoznačné výsledky, no trošku s tým budem polemizovať, pretože v podstate to, čo sa udialo, nikto neočakával, ani západní analytici, že tá ruská armáda je, ani ja som to neočakával, a to si o sebe myslím, že trošku niečo v ruskej armáde. Naozaj v podstate to bola faktická porážka a tí Ukrajinci naozaj boli oveľa na tom lepšie, ako sme si mysleli, že sú. No ale teraz si povedzme, že kde je ten koniec, hej, že kde je ten koniec a... Nedá sa asi povedať faktická porážka Ruska, keď kontrolujú 20% územia. K tomu to idem presne. Ja si myslím, že to, čo je teraz dôležité, je poraziť agresiu. Hej, to znamená poraziť vojenské a politické ciele, s ktorými Rusko začalo 24. februára túto agresiu. Hej, pretože lebo teraz ten konflikt sa vyvíja tak, že jednoducho vyzerá, že zmrzne.
Hej, plus minus na tých líniách, v podstate nejaký korejský scenár v tomto momente. A to by bola v podstate tragédia aj pre Ukrajinu, aj pre Západ. Ale prepáč, prečo si to myslíš, že by mohol zmrznúť? Veď presne naopak sledujeme ako... Sledujeme veľmi malé pohyby frontovej línie. No ale strašne veľa obetí. Za strašne veľa obetí. Hej, tam v tomto momente je tá situácia taká, ak sa niečo nezmení, ak k tomu prídem, že z vojenského hľadiska je veľmi nepravdepodobné, že by akákoľvek zo strán proste si priznal alebo urobila nejaký výrazný úspech. Hej? A teraz, keď to takto ostane, čo v tomto momente povedzme takto vyzerá, no tak to bude veľmi zlé, pretože jednoducho to Rusko bude nejakým spôsobom odmenené za tú agresiu. Hej? Budeme v podobnom scenári, ako sme boli v roku 2014, že jednoducho ukusli si nejaké územie. O 10 rokov to tu máme znovu. Bude to veľmi zlý precedens pre Západ a vlastne, alebo takto pre iné mocnosti, napríklad Čína voči Tajvanu. Hej, pretože jednoducho jadrová mocnosť urobí absolútne bezprecedentný útok na inú krajinu a prejde jej to. Hej. Takisto, keď sú nejaké nádeje na zmenu, na liberalizáciu režimu v Rusku, no tak vždycky v histórii to Rusko sa liberalizoval ten režim vtedy, keď utrpel nejakú vojenskú porážku, hej, vonkajšiu. Krymská vojna, rusko-japonská vojna, prvá svetová vojna, neviem, Afganistan a tak ďalej. Tak ďalej. Čiže z tohto dôvodu si myslím, že je dôležité vrátiť alebo dosiahnuť zo strany Západu a Ukrajiny ten stav aspoň tak, aby oslobodili vlastne tie južné územia Chersonskú oblasť a zatlačili tie ruské vojska na východe čo najviac do tej línie, kedy sa to 24.2. štartovalo. Hej? No. A potom, že samozrejme všetko otvorené, ale toto vnímam ako takú akože základnú nevyhnutnú podmienku. No. Úvodné vstupy máme za sebou. Myslím, že tá posledná vec, ktorá bola pomenovaná, že to je v zásade taká jedna z otázok, ktoré by sme sa mali venovať, že celý západný svet hovorí, že Rusko musí byť porazené a celistvosť Ukrajiny obnovená. Tá moja otázka, teda otázka vlastne na stole je, že či je to možné? Je to možné? Ja najprv jednu poznámku na pana Pálka o tom, čo hovoril, o tom by som povedal pred začiatku toho konfliktu. Moja kolegyňa Brigita Šmegnerová tá hovorí, že to, že tá vojna vypukla, je zlyhanie elit aj spravodajských, aj politických Európskej únie, Severoatlantickej aliancie, že sme neodhadli tú vôľu Putina riešiť tieto svoje predstavy prekročením všetkých možných čiar, to znamená agresiou. A ja mám stále v hlave takú otázku, že či tá dohoda, lebo napokon k nejakej dohode príde, nevieme aká, to vyplýva z charakteru tej vašej otázky, že či tá dohoda, ktorú sme mohli urobiť pred tou vojnou, ušetriaci ľudské a všetky iné náklady na tú vojnu, by nebola lepšia ako tá dohoda, ktorá v reále príde. Ale už je mlieko rozliaté a tá vojna už priniesla nejaké výsledky. Ona okrem toho, že rozbila ten medzinárodný poriadok a bezpečnostnú architektúru, tak definitívne pochovala Gorbačovovú víziu spoločného európskeho domu. Priniesla také šialené odsúdenie Ruska od zvyšku Európy, že to sa bude 10 ročia prekonávať, ak sa to vôbec niekedy podarí. Treba tiež povedať, že Putin nedosiahol ten základný cieľ, pán Pálko to už naznačil, teda ovládnuť, zdeštruovať, podriadiť si ukrajinský štát. Naopak, výsledkom tej vojny je, že ukrajinský národ, ktorý sa začal ako politický národ formovať po anexii Krymu, sa doformoval ako politický národ vrátane ruskojazyčného obyvateľstva a preukázal neskutočné odhodlanie brániť svoju krajinu, svoj štát, nedovoliť rozbitie územnej celistvosti. Teraz som čítal nejakú analýzu, tuším v Špígli, ktorá hovorí, že až 85% Ukrajincov vlastne trvá na tom, aby tie územia sa dobili späť, aby sa to vrátilo pred východisko vojny. Čo je samozrejme veľmi silný psychologický faktor. A myslím si, že
ak Vladimír Putin vždy hovoril, že chce od Západu viac rešpektu, no tak touto vojnou prišiel práve o to, čo chcel najviac, o rešpekt. Myslím si, že dôležité je tiež to, že tá Ukrajina potvrdila existencie schopnosť, aj keď je stále ohrozená. A ja si myslím, keď sa vrátim k tým našim národnoštátnym záujmom, v záujme Slovenskej republiky nie je, aby ukrajinský štát skolaboval, aby Ukrajina bola vojensky porazená, pretože s jedlom rastie chuť a potom by prišli ďalšie možné nároky Ruska v zmysle toho hesla, ktoré som tu uviedol. To znamená, že Rusko nemá hranice. To znamená, podľa mňa sa to bude teraz na jar veľmi tvrdo rozhodovať na bojisku. Trošku by som korigoval Petra Weissa, ktorý teda ma citoval, ale ja som nepovedal, že ten prvotný zámer Ruska bolo, že zdeštruovať ukrajinský štát. Dobiť Donbas, vyvolať štátny prevrat, novú vládu, s ktorou by sa dohodol na neutralite. Sa tak tvrdí, že teda chcel dobiť Ukrajinu a pripojiť k Rusku. To sa zo 190 000 vojakmi nedá urobiť. A on to viac vojakov v tejto toho nedal. Pripomeniem, že do malého Československa v 68. vtrhla 500 000 armáda. Teda vojaci Varšavskej zmluvy. Ja mám pocit, že my si musíme trošku naliať čistého vína, lebo chodíme okolo toho. Petr aj spomenul zlyhanie všetkých možných služieb a tak ďalej. Ja si myslím, že to je oveľa horšie. Tam došlo k zlyhaniu teda elementárneho zdravého rozumu. Od začiatku vojny sa tu ustálilo isté tabu. Ak dlho poruší, tak musí rátať s tým, že proste trošku dostane mediálne po hlave. My sme si tak stanovili zákaz debatovať o koreňoch tejto vojny. Pretože v tom, že my to odsudzujeme, čo sa stalo, to som sa absolútne zhodujeme. Ale neviem, či máme ten istý názor na korene. No tak tu sa vlastne to tabu hovorí, že nesmieme debatovať o tom, že čo bolo pred tým februárom 22. No tak, ale veď z toho, čo som povedal, už to vyplynulo. Tak keď ešte bola nádej na prímerie, na prelome marca a apríla, no tak o čom debatovali? Debatovali o neutralite Ukrajiny. No tak proste to napätie, ktoré vzniklo a ktoré proste stále pokračovalo, začalo v roku 2008 tým rozhodnutím samitu NATO v Bukurešti, že teda Ukrajina má ako vstúpiť do NATO. A to sa ukázalo ako niečo, čo proste, keby len to. Proste Západ, tam je teraz Spojené štáty americké, celé tie roky budoval tú pomajdanskú Ukrajinu ako pomerne veľký štát na ruských hraniciach, ktorý je nepriateľský voči Rusku. To sa dá zdokumentovať mnohými spôsobmi. No a od tohto sa odvíja to všetko, čo sa stalo. Najmä samotní Ukrajinci teda budovali ten štát. Nepochybne, ale tak potom ešte nebolo tu spomenuté, že tam vznikla de facto občianska vojna už v roku 2014, kedy sa ukázalo, že je obrovský rozdiel medzi tým, jak to vidia Ukrajinci niekde na východe, na Donbase alebo teda na Kryme, jak to videli, a tým, čo si myslia Ukrajinci, ktorí sú z tej západnej časti. Čiže tá snaha dostať Ukrajinu, proste dostať do NATO, proste dostať ju do sféry vplyvu Západu, tak táto snaha v podstate tú krajinu mentálne roztrhla na poli a spôsobila tam obrovské napätie. A tunak si myslím, že táto politika, ktorú teda Spojené štáty presadzovali ako veľmi húževnato, sa ukázala ako veľké dobrodružstvo. Veľké dobrodružstvo, ktoré skončilo tragicky. To neznamená, že Rusko je ospravedlnené to, čo urobilo. To je neospravedlniteľné. Proste, ale nie je ani pravda, že to bolo nevyprovokované, tá invázia. Bola vyprovokovaná. A keď poviem, že vyprovokovaná, to neznamená, že ju možno ospravedlniť. Keď niekto vás provokuje, vy ho zabijete, no tak pôjdete do basy. Že? Ale proste, tu sa Západ robil kroky, po ktorých bolo očakávateľné to, čo sa stalo, po ktorých sa mohlo a malo predpokladať, že Rusko toto urobí.
A preto tie kroky sa nemali robiť. Proste tá iniciatíva dostať Ukrajinu do sféry vplyvu Západu bola nešťastná a dovedla nás tam, kde sme. Môžem na toto zareagovať? Zareagujme a potom ešte aj Peter Vajza sa bude chcieť. Ale... Pán Palko, poznáme sa 25 rokov a ja sa nestačím diviť, že ako sa z konzervatívneho euroatlantistu stal v podstate obhajca ruskej propagandy. Ako sa to mohlo stať? A teraz poďme k tým faktom. Teraz. Ja som si z okolností včera pozeral prieskumy a nejaké podklady, škoda, že som ich nevyťahol. Aj v 89., keď sa robil prieskum verejnej mienky v Luhanskej a Donetskej oblasti, tak vyše 50% obyvateľov sa definovalo ako ukrajinského pôvodu. Prieskumy z apríla 2014 som si pozeral, kde sa pýtali, hej, keď vy hovoríte, že rozdelená krajina, to proste faktograficky nie je pravda. Hej. Tam, keď sa pýtali, že koľko tých obyvateľov sa chce pridať k Rusku, no tak to boli marginálne čísla. Hej. To bolo, že do 10%. Hej, a nikdy v žiadnom z tých oblastí, že chcú ostať s Ukrajinou, nekleslo pod 50%. Hej, čiže to fakticky nie je pravda. Ďalej. Fakticky je pravda, že Ukrajinci sami chceli ísť na západ. Veď jednoducho Euromajdan nevznikol. Prečo vznikol Euromajdan? No pretože vtedajší prezident odmietol podpísať asociačnú dohodu z EÚ, čo on ako v zásade proruský alebo z proruského prostredia alebo ruskojazyčného, tak to nehovorné, ruskojazyčného prostredia, prezident s tým kandidoval. Hej? Tak preto bol Euromajdan v roku 2014. A teraz takisto faktograficky nie je pravda, alebo povedzte trošku viac, že jaká provokácia. No tak ten príbeh tej invázie mal nejakú postupnosť. No tak v lete 21 mal Putin prejav, v ktorom hovorí, že Rusko bolo okradnuté, formuluje tézu o jednom veľkom trojedinom národe a tak ďalej. Následne Rusko prestalo, to bola už tá príprava na agresiu, Rusko prestalo dodávať plyn, prestalo plniť zásobníky. Hej? Tá krivka namiesto toho, aby rásla ako každý rok, no tak ostala v podstate plocha. Potom prišli požiadavky voči EÚ a NATO. Pardon, voči Spojeným štátom a NATO. Tie boli formulované fakticky tak, že ich nemohlo NATO a Spojené štáty prijať, ale aj formálne tak, že ich nemohli prijať. Veď pán Vajs ako diplomát vám povie, to nebolo, že poďme jednať, to bolo, že tuto je papier a tuto podpíšte. Hej, oni boli naschvál dané tak, aby nemohli byť prijaté. Mimochodom, nie je ani pravda, že na to ich odmietlo ako celok alebo Spojené štáty, lebo minimálne o tej tretej požiadavke nerozmiestnenia útočných zbraní bolo ochotné rokovať. Hej. No a potom, krátko po invázii, sa ruským internetom prelial text v zásade na všetkých takých serveroch od RIA Novosti cez Topvar, čo je vojenský server. Bolo to dokonca na rôznych lifestyleových magazínoch a v zásade ten názov bol vždycky podobný. Čo Rusko musí spraviť s Ukrajinou? Ja si dovolím odcitovať. Hej. Zajatie vojnových zločincov, tribunály, filtračné tábory, zničenie ukrajinštiny, očista južných a západoruských dialektov mova od posledných umelých vrstiev. Silná, dlhodobá a systematická informačná kampaň na obnovenie ruskosti. Ukrajina bola vytvorená umelo, ale ukrajinský ľud pri vytváraní ZSSR umelo. Likvidácia projektu Ukrajina. Ukrajinizmus je umelá protiruská konštrukcia. Denacifikácia bude nevyhnutne aj deukrajinizáciou. Hej? Čiže, presne, aké NATO? Hej? Aké rozdelený národ? Tu je jednoducho agresívny imperiálny útok mocnosti, ktorá ide potlačiť. To je genocída toto. Hej, to je ako recept na genocídu. To je v podstate, a oprem sa o Germana Obuchova, to je v podstate nacizmus. Ruský režim dneska, a môžeme si o tom strihnúť nejakú... Áno, áno. Prepačte. Prosím vás, pán Kugla, na čo mi toto všetko hovoríte? Citujete mi nejakých ľudí, ktorí ani nepoznám, a čo niekto napísali. Koľko hlúpostí sa napíše, a je to, sa to zavesí na internet, a vy to citujete, ako keby to bola politika ruského štátu. Pozrite sa, veď vám hovorím, že my tu všetci odsudzujeme tú inváziu. Ale keď ja vám poviem, že kto napríklad povedal toto, čo hovorím ja, s ním absolútne súhlasím. Robert Kagan, ktorý je jeden z najznámejších amerických politologov, ktorý je vlastne ideologický konštruktér všetkých tých amerických vojen. Inak manžel Viktorie Nulandovej, čo on vymýšľal v tých think tankoch, tak ona to realizuje na State Departmente. No tak Robert Kagan kritizoval prezidenta Bidena, ktorý povedal, že tá invázia bola nevyprovokovaná a neospravedlniteľná.
A Kagan povedal, že samozrejme, že neospravedlniteľná, ale nehovorme, že bola nevyprovokovaná. A Kagan hovorí, Foreign Affairs to napísal, že akože nevyprovokovaná. No, tak my sme urobili to, že išli sme tú Ukrajinu dať do NATO a oni na toto takto zareagovali. Rozumiete? To je celé. Prepašte, Ukrajina sama chcela ísť. Majú to v ústave. Ale veď ja vám rozumiem. Ale len hovorím, že proste, keď niečo urobíte, áno, a máte nejakého oponenta, tak musíte poznať jeho zámery. Že čo on proti vám urobí. Vy ma stále tlačíte do nejakej polohy, že obhajujem Rusov, však to vôbec nerobím. Ja len hovorím, že s týmto sa bolo treba rátať. A keď vy urobíte krok, po ktorom váš protivník začne vojnu, a vy si potom s tým neviete poradiť, už iba nariekate, áno, a robíte nejaké čiastkové kroky, no tak je to zlyhanie. A ja iné nehovorím, že to proste bolo zlyhanie. No. A teraz ale počkajte, tam pán Kugla, vy ste hovorili, že Ukrajinci chceli ísť. No, do EÚ chceli ísť, áno. S tým EÚ tam mali nejaké zámery, ako občania, radi by tam boli išli. Ale veď toto všetko, čo sa deje, to nie je v režii, táto politika západu je v režii Spojených štátov amerických a tým išlo o NATO. A jedna z vecí, ktorá ma úplne poburuje, jak tie médiá slovenské aj všade na západe, jak blokujú základnú informáciu, že ako sa vlastne ukrajinskí občania, ešte v tej veľkej nezmešenej Ukrajine, jak sa stávali celé roky k tomu, že či chcú ísť do NATO alebo nechcú. Ja som si dal tú námohu a som si to našiel, tie prieskumy. A robili to seriózne také prozápadné agentúry ako Razumkov. Prosím vás, v čase, keď v 2008 summit NATO v Bukurešti bohorovne povedal, že Ukrajina bude v NATO, tak za členstvo v NATO bolo tak 20% Ukrajincov, 60% bolo proti. A takto bolo celé roky v podstate až do toho Majdanu. Teraz si vy predstavte, že v 2008 summit povie, Ukrajina bude v NATO. A o dva roky si Ukrajinci zvolia za prezidenta Janukoviča, ktorý má program neutrality a tú neutrality aj presadil. To znamená, že my sme šli do dobrodružstva, ktoré bolo úplne nezmyselné a skončilo tragicky. A to je celé. A nehovorím, že Rusko je nevinné. Je strašne vinné. Dnešnou témou je ale čo ďalej. Čiže jedna veta, ale poďme naozaj... Jedna veta. No, tam sa tá podpora na to samozrejme dramaticky zmenila v roku 2014, keď Rusi obsadili Krym a obsadili tie východné územia. Nechcem vám upriamiť reakciu, povedzte, ale radšej položím aj otázku, aby ste sa presunuli aj k otázke. Nie, ja by som zašiel ešte hlbšie do pôvodu toho sporu. Pamätáte si v roku 2012, keď boli v Rusku na tom bolotnom námestí veľké protesty, masové protesty a dávali protestujúci ruskí občania najavo, že by chceli smerovať podobne ako Ukrajina. Tam sa začal veľký politicko-psychologický zlom vo vedení Ruskej federácie. Naraz sa tá Ukrajina, ktorá smeruje do Európskej, vtedy predovšetkým do Európskej únie, naraz sa stala hrozbou, pretože vstupom do Európskej únie by mohla jednoducho zaznamenať taký civilizačný ekonomický pokrok, že by sa stala výzvou pre ten Putinov režim. Ja zastávam to, že ani nám nikto nehovoril do toho, či chceme ísť, ak sme spolu za to bojovali, pán Palko. Či chceme ísť do Európskej únie, alebo nie. Či chceme ísť do Severoatlantickej aliancie, alebo nechceme. To právo toho národa na voľbu musí byť zachované. Vlastne tu sa len potvrdilo to, čo som povedal na úvode, že tá agresia je revizionistická, jednoducho chce rekonštruovať ten ruský svet podľa najnovších predstav ruského vedenia. Jednoducho tu už, mimochodom, to si málo kto uvedomil. Táto vojna úplne zničila starú ideu slovanskej vzájomnosti, pretože ju nahradila ideou ruského sveta. A tá idea slovanskej vzájomnosti sa dlho ponúkala ako divne nejaká integračná alternatíva. Takže tie korene tých sporov a vnímania vzájomného Ukrajincov a Rusov sú veľmi zložité. A jedna veta, ale... Nemal som nejakú dôveru ako v nejakú myšlienku slovanskej vzájomnosti, ale pán Weiss, no tak hovoríte o práve národa, ale ja už som hovoril o tých prieskumoch. Myslím, že Západ začal rozhrávať tú myšlienku, keď sa Ukrajincom, občanom, ľuďom, obyčajným ani nesnívalo, že by chceli ísť do NATO. A tam je ešte jeden problém. To pán Kugla poprel, že Ukrajinci boli nejakí rozdelení. Ja som si dal tú námahu a som hľadal prieskumy.
ktoré boli už potom samite v Bukurešti. Prieskom z 2009. Kde celoukrajinské boli také, tie údaje boli také, ako som hovoril, to znamená ubohá podpora, ale čo bolo šokujúce, ako boli obrovské regionálne rozdiely. To u nás na Slovensku nikdy tak nebolo. U nás tie prieskumy boli, no dobre, raz to bolo tesne pod 50%, podpora niekde nad 50%, a neboli obrovské regionálne prostriedky. Prieskum z 2009. Som si našiel, kde na západnej Ukrajine tam bolo 40% za, a opačný extrém bol región Donbas plus Krím, kde podpora pre členstvo v NATO bola 4% a proti ale bolo 90%. To znamená, že toto vieme Ukrajina a zároveň tlačíme takýto štát, sa zaprisávame, že bude pôjde do NATO. Z toho vyplýva nejaký nárok Ruska, aby Ukrajina ostala. Nie, to bola samozrejme, že z toho nevyplýva. Ale z toho vyplýva to, že tá naša politika bola nezodpovedná. Nevedela predvídať elementárne dôsledky, ktoré každý doma zdravý rozum tak pani predvída. V Bukurešti nedošlo k pozvaniu. Tak. Je to tam závere. Ukrajina sa stane členom. Kvôli postoju predovšetkým Nemecka a Francúzska, ktoré si uvedomovali všetky rizika, aj tie, o ktorých ste tu pred chvíľočkou hovorili. Jednoducho tá situácia na to nebola zrelá ani... Poďme ďalej. Vy žartujete. Čiže to je akože také nič, keď summit NATO povie, že Ukrajina bude v NATO? To je také, akože nič. Ukrajina bude v NATO. Ale povedal... Je to tam 20. Je to tam... Počkajte, nechajme... Stop. Pani. Nie. Je to tam... Stop. V tom záverečnom komuniké. Pani, táto debata... Je to tam 20. niekoľkatý bod. Ukrajina sa stane členom NATO. Ale nechajme toto tak. To sú všetko staré veci. Nie, ako možnosť. Žiadna možnosť. Nie. Však celé tie debaty... Ja vám poviem celú tú... Takto. Stop. 20. niekoľkatý bod. Dá sa to pozrieť. Nebudeme sa tu sporiť o tom. Ale. My sme v roku 23, po roku vojny, ktorá stojí teda obrovské množstvo životov, obrovské množstvo peňazí, rozdelila svet. A tá otázka je, ja som ju chcel dať na dvakrát, ale teda preskočím už tú prvú časť. Je možné, keďže hovoríte, že Rusko musí byť porazené, alebo je to línia západu, je možné podľa vás poraziť Rusko bez toho, aby sa Západ priamo zapojil do vojny? Nie je tá otázka po roku vlastne takto? Môžeme začať? Nech sa páči. Začnem nejakými číslami, lebo to bude asi najlepší úvodno. Pozri, ty si použil v jedných z tých úvodných vied, že masívna podpora zo Západu. No tak žiaľ, toto, čo teraz my dodávame Ukrajine, to v žiadnom prípade nie je masívna podpora. Nech dám to do nejakých čísel. Spojené štáty minuli v Afganistane $2 bilióny. Hej, to je v priemere nejakých, že 100 miliónov ročne na ten konflikt. 100 miliard, pardon. Zatiaľ na Ukrajinu išla zo Spojených štátov komplex celá okolo 50 miliard. Je vyše 100 miliard. Včera 100 miliard hovoril... západ. 100, 100, 100, nie, Američania. 100. Včera to hovoril Biden v tom. Dobre, tak potom možno mám nejakú chybu v číslach. Takisto som sa to včera snažil si pozrieť. Ale v každom prípade to nie je tak výrazná podpora, ako sa hovorí. Americký publicista jeden uverejnil taký zaujímavý článok, kde povedal, že pol roka zhruba po vojne, no tak podarilo sa nám zničiť polovicu ruskej pozemnej armády, čo je podľa analytikov v zásade asi tak. No a stalo nás to, ja neviem, 5,6% nášho vojenského rozpočtu, čo sú akože oriešky. Hej? Takisto, tá podpora, ktorú my dodávame Ukrajine, keď si to pozrieš do tých čísel, tej výzbroje, no tak my v podstate držíme tú Ukrajinu, tú silu armády Ukrajiny na tej úrovni, ako začala vojna. Hej? Aj to v priemere, pretože napríklad takmer doteraz sa vôbec nedali napríklad západné tanky, nedodávali sa, neviem, obrnené vozidla západné toho vyššieho štandardu BVP a tak ďalej, ale dodávali sa, ja neviem, obrnené vozidla, tzv. MRAPy, ktoré sú absolútne nevhodné na ich bojisku a tak ďalej. Veľké debaty o delostrelectve, no tak samohybné dela s dlhým doletom, dlhším ako štandardné. Tak to k tomu ja smerujem tú otázku. No, nemôžno to porovnávať s Irakom alebo Afganistanom, keďže tam Američania priamo bojovali. Tu na Američania podporujú jednu bojujúcu stranu. Áno, tá podpora by mohla byť oveľa masívnejšia. A dám posledná téma k tomu. No tak zase, ten Západ je ako keby... Robia sa veľké gesta pre západné publikum. Teraz bolo, že dajme tanky. Hej. Tanky sú dôležité, nie sú ten game changer celkom, lebo to je delostrelecká vojna, čiže protizdušná obrana na delostrelectvo k drony. Ale z tých veľkých vyhlásení, koľko dáme akých tankov, ktoré odzneli, ja neviem, pár týždňov dozadu, dva týždne, no tak teraz je z toho akože strašná hanba. Hej. A robia sa veľké gesta.
Ale skutočná tá podpora by mohla byť oveľa významnejšia. Ja to poviem inak ešte, nadviažem na šéfa veliteľa Zálužného ukrajinskej armády, ktorý mal nejaké požiadavky v zime, že keď mi dáte toto, urobím veľkú ofenzívu, oslobodím juh. A to je zhruba nejakých 10% výzbroje z západných armád NATO. Hej? Čiže bol by to dobrý deal? Dáme 10% z toho, čo máme vo výzbroji plus minus a teda Ukrajina dosiahne a urobí tú vojenskú a politickú porážku tej agresie? Ja si myslím, že áno. No ale ja počúvam opačné veci, že napríklad Holandsko teda prislúbilo tanky a samo si ide lízovať tanky, aby malo záväzok voči NATO splnený, že tie krajiny dali ako keby všetko, čo mohli. No to je práve ten obrovský problém. Holandiania, oni kedysi už odovzdali, teda rozpredali svoje tanky a prenajímajú si 18 tankov od Nemecka. Hej, aby mali nejakú tú tankovú rotu a tak ďalej. No politické vedenie Holandska povedalo, že dáme tie tanky na Ukrajinu. A potom sa zburili generáli a povedali, že my nedáme. No, ale krajina asi nemôže zostať bez tankov. Prečo by nemohla? V Európe máme v tomto momente na to má okolo 3000 tankov. Čo sa stane, keď z nich dáme 15% na Ukrajinu? Ako bude oslabená tá obranná schopnosť Európy? Keď jediný reálny, prečo Európa zbrojí? Prečo sú tie ciele spôsobilosti na to? Proti komu? No tak kto je jediným ohrozením Európy? Rusko. To ja neviem. Jednotlivé krajiny majú rôzne postavené bezpečnostné stratégie. Pre Ameriku je to Čína. Pre Ameriku áno, a preto hovorím o Európe. Obnoviť celistvosť? Môže Ukrajina obnoviť cestlivosť bez toho, aby sa Západ priamo zapojil do vojny? Ukrajincom nemôžeme zazlievať túžbu urobiť to. Nezazlievame. Či je to realistické a do akej miery sú oni schopní nás znášať ďalej tie obrovské náklady na vojnu, ktoré tam sú. Samozrejme z hľadiska ľudských strát, z hľadiska infraštruktúry, z hľadiska toho, že ekonomický ukrajinský štát žije predovšetkým z finančnej podpory Západu. To je predovšetkým na ich rozhodnutí. Ale čo ja vnímam, keďže som nemčinár a sledujem nemeckú debatu, že tá pomoc, ktorú Nemci dávajú, a Scholz bol niekedy až predmetom hejtu v niektorých našich médiách, že váha, že nedáva. Nenávist. Tú pomoc oni dávajú kvôli tomu s takou obozretnosťou, aby nedali zámienku, že priamo vstupuje Severoatlantická aliancia do vojnového konfliktu nad rámec charty OSN, ktorá hovorí, že keď je štát napadnutý, keď je obeťou agresie, tak má právo na pomoc a členské krajiny Severoatlantickej aliancie poskytujú tú pomoc. Ale veľmi opatrne postupujú z toho hľadiska, aby nemohli byť obvinení, že dávajú nejaké zbrane, ktoré by zmenili charakter tej vojny. A preto tie rakety dlhého doletu, teraz Ukrajinci žiadali kazetové zbrane, boli odmietnutí. Jednoducho tam sú isté limity, ktoré zrejme spojenci, ja nie som generál, nesedím na tých zhromaždeniach, ktorí si sami pre seba dali, aby jednoducho sa neprekračovali nejaké červené línie, ktoré tú vojnu zavedú do takej situácie, že bude eskalácia. To znamená zabrániť tomu, aby ukrajinský štát skolaboval, klesol na kolena, lebo to je predpoklad, aby mohla fungovať diplomacia, ale na druhej strane nerobiť také kroky, ktoré by mohli viesť k eskalácii vojny. A ja si myslím, tuto je ten aj časť odpovede na vašu otázku, pán Daniška. My sa blížime už ku koncu, čiže preto vám trošku začnem do toho asi skákať. Tá otázka sa dá položiť aj inak. Čo nesmie Západ, a teda my ako súčasť Západu, urobiť, aby sme nesklzli do tej vojny? Lebo tá obava tu je minimálne medzi ľuďmi. To, že na Slovensku 40 000 mladých mužov dalo to vyhlásenie, že nechce byť povolaný do armády, tí ľudia proste nechcú bojovať proti Rusku. Stav verejnej mienky, nedávno ukázal Bertelsmannova aj nadácie prieskum, v tých krajinách tí ľudia si myslia niečo iné ako ich vlády. Kde je tá hranica? Kde je tá vojna ešte udržateľná na Ukrajine a kde sa stane vojnou, do ktorej Západ nie len, že ju podporuje zbraňami, ale do nej vstúpi. A ako ju neprekročiť? Teda, a či to za to stojí? No? Ja som rád jednej veci, že tu úplne otvorene vlastne hovoríme, že toto je vojna medzi NATO a Ruskom. Proxy vojna. Proxy. Je to vojna medzi agresorom a napadnutým štátom. Iste, a napadnutému iste, štátu dobre, pomáhajú, dobre. Pomáhajú spojenci. Tak to aj ja hovorím, že to je agresia. Ale teda my sme spojencami Ukrajiny teda neboli. A tu ide o to, že
tie slova, ktoré som povedal, že to je proxy vojna. Však to len citujem ministra obrany Ukrajiny Reznikova, ktorý povedal, že toto je vojna medzi NATO a Ruskom. Len páni to nehovorili, ale poďme k tomu. No však dobre, Ukrajinci dodávajú krv svoju, ktorú prelievajú, a NATO dodáva zbrane a nejakú inú podporu. A to chcem povedať, že viete, my už sa do tej vojny stále viac a viac ponárame. My Slovensko ani tak nie, ale Spojené štáty americké. Pozrite sa, tá moderná vojna, to je častokrát súboj počítačových systémov, softverov, keď ide o delostrelstvo a teda streľby raketami. No tak sme sa mohli dočítať, napríklad teda ešte keď bola v septembri úspešný protiútok v Charkovskej oblasti, čo Ukrajinci vlastne vytlačili Rusov z nejakého územia, no tak tam bolo povedané, bolo publikované v americkej tlači, že to bola operácia, ktorá bola naplánovaná teda odborníkmi NATO. A keď hovorím o tom súboji softverov, no tak som sa dočítal, že teda Ukrajinci hovoria, že strieľajú vtedy, keď im partneri potvrdia, že súradnice sú správne. To znamená, že my sme v tom ponorení ďaleko viac, než by sme si mysleli, že sme. Otázka znie, či po tom roku je možné udržať tú vojnu na území, lebo to bolo jedno z tých požiadaviek amerického generála Mileyho, udržať vojnu na území Ukrajiny, aby neprenikla cez hranice. Či je možné tú vojnu tak udržať, alebo tá eskalácia, ten záujem, to dodávanie tých zbraní, prípadne potreba dodávať ešte viac zbraní. Či sa neblížime tomu momentu a čo urobiť, aby sme sa k nemu nedostali, že sklzneme do vojny s Ruskom? No nie je to ani celkom v našich rukách, lebo my sme len veľmi malá krajina. A veľkí hráči rozohrali už také hry a toľko investovali, že už ani jeden nie je schopný ustúpiť. No, myslím si, že novým momentom, pán Daniška, je to, čo Američania otvorili ako problém, že Čína by mohla dodávať zbrane Rusku. Samozrejme, by som čakal, že to bude tiež predmetom kritiky dodávky zbraní Rusku zo strany Číny, Iránu. Ten druhý moment je, že sa blížime naozaj k tomu, že tá vojna sa môže vymknúť spod kontroly. A preto si myslím, že musí prísť diplomacia. Vy ste Marka Mileyho citovali, ten kedysi v novembri povedal, že tá vojna sa nedá vyhrať na boisku, že musí prísť do popredia diplomacia, rokovania, a zatiaľ to vyzerá tak, že sú tie strany zaseknuté. Ja som so záujmom pozeral vystúpenie zvoleného českého prezidenta Pavla na bezpečnostnej konferencii, ktoré ma príjemne prekvapilo, pretože za tú predchádzajúcu retoriku som to od neho nečakal. On sa postavil proti prúdu. Aj v Čechách postavil sa proti prúdu, keď povedal, že si netreba malovať, nebudem ho presne citovať, nejaké vzdušné zámky, čo sa týka tých vojenských cieľov. Že treba byť pri zemi, že treba Ukrajine pomáhať, ale na druhej strane Nepodceňovať Rusko a nepreceňovať aj tie kapacity Ukrajiny, ktoré tu sú. O to viac. Že mali by sme sa vrátiť k diskusiám nie abstraktne o miery, ale k diskusiám o tom, čo môže byť spravodlivý mier v tejto vojne, akým spôsobom ju možno ukončiť takým spôsobom, že to bude tak spravodlivé, že jedna aj druhá strana to znesú. To znamená, ja neviem na to odpovedať, či je možný taký kompromis, ale to, čo ste vyspomenuli, tie výskumy verejnej mienky v európskych krajinách, to je pravda, pretože my na rozdiel od Ruska, ktoré nie je demokratickým štátom, máme slobodnú verejnú mienku, máme slobodnú diskusiu a tie nálady v spoločnostiach sa môžu meniť. By the way, páni, budúci rok budú troje volieb. Na Ukrajine, v Amerike, v Rusku. Z toho, že to budú až tie voľby až rok, tak mne z toho vyplýva implikácia, že tá vojna sa môže potiahnuť ešte aspoň rok, kým tie voľby to nejakým spôsobom nevyriešia. Preto si myslím, že treba sa zasadiť za diplomatické rokovania o vytvorení podmienok pre spravodlivý mier. Opaštú vec, ako vy si myslí, Martin Kuba. No, ešte k tej predchádzajúcej tvojej otázke, a nadviažem na tie proxy. No, veď Ukrajinci chcú, oni nám hovoria, že my radi budeme vaši proxy, len nám dajte zbrane.
Problém toho západu je, že jednoducho nedáva dosť zbraní. Hej, tie tanky som už spomínal, že jednoducho, jak ste vy spomínali, že ako nechceme prelamovať nejaké tabu. No ale tie tabu sa postupne prelamujú a problém je, že ten západ ich neprelamuje dôsledne. My teraz deklarovali sme, že ideme Ukrajine dodať tanky a to, čo zatiaľ tam západ ako nazbieral, že ide dať, no tak to je strašné. Hej, to je strašne slabé. No len, to je tak, aj patrioty to tak je, čo áno, to presne, platí, lenže čo ty hovoríš vlastne, že západ sa má zapojiť do tej vojny? No, nie, hovorím, že treba dôsledne vyzbrojovať Ukrajinu, hej, a teraz sa odpichnem od toho príkladu tých ďalekonosných raket. No ale veď tie ďalekonosné rakety, oni Ukrajinci už v auguste minulého roku preukázateľne použili. Preukázateľne zbombardovali nimi vojenskú základňu, leteckú základňu na Kryme. Hej. Špekuluje sa, že to boli ako tie prototypové ukrajinské Grom. No ale čo spravili Rusi? No nespravili nič. Hej. Že stále sa tu straší nejakou eskaláciou, ale my jednak prelamujeme tie tabu, nerobíme to dôsledne a jednoducho na konci toho, čo spravia tí Rusi. Hej? Že my by sme mali, a vrátim sa na začiatok, že čo je podľa mňa riešením toho konfliktu, no jednoducho dostať vyzbrojiť tú Ukrajinu dostatočne na to, aby zabila tú agresiu. Aby vrátila ten stav do stavu 24. februára minulého roku. Ale to je možné? Není cesta k tomu, čo hovorí Peter Weiss, že jednať? No, dobre, ale veď tie jednania prebiehali a teraz, že s kým chceš jednať? Hej? Lebo ten Putin zjavne nechce jednať. No naopak, ten Putin jednania chcel. Rozhovor Naftaliho Beneta ukazuje, že Západ. Dobre, tak k tomu sa tiež vrátim a tiež tam trošku opravím, pretože tie podmienky, čo dneska vieme, čo pán Palko nepovedal, no tak tam ukrajinská strana súhlasila aj s tým, že riešenie tých Donbasu, tých obsadených území, že sa uzavrie do chladničky na nejakých 10 rokov. Hej? A to, čo vieme, je, že jednoducho Rusi neboli schopní toto akceptovať. Rusi chceli jednak územné požiadavky, jednak chceli mať kontrolu nad vnútornou a vonkajšou suverenitou Ukrajiny. Vy ste boli bývalý politik. Vy by ste, keby Maďari obsadili, ja neviem, 10% Slovenska a dali vám tieto rokovacie podmienky, vy by ste ich prijali? No, predpokladám, že nie. Hej, ako prepáčte sa ten hypotetický Kugla, príklad. Keď som bol politikom, tak my sme voči Maďarsku a voči slovenským Maďarom jednali vždycky tak, aby žiadny konflikt nevznikol. Čo sa nedá povedať o ukrajinských pomajdanských vládach. Čiže to je trošku ako nie je dobrý prímer. No, jak táto vojna skončí, to v skutočnosti nevieme. Nevieme. A to, čo teraz stojí proti sebe, to je taká vojna propagand. Pán Kugla, však Ukrajine nestačí to, čo ste vy navrhli. Že vrátiť teritoriálne, to vrátiť do situácie, vyhnať Rusov, teda zobrať im to, čo dobili po 24. februári. Veď to Ukrajine nestačí. Hovorí o Kryme. Samozrejme, však že Ukrajina máme medzinárodnú iniciatívu, ktorá je aj Slovensko súčasťou, že treba vrátiť aj Krym. Samozrejme, že Ukrajina formuluje maximalistické ciele. Proste, to nie je reálne. To proste nie je reálne. No tak bavme sa o tom vtedy, keď budú na línii 24. No len situácia je práve iná, hej, že práve to je to znepokojujúce, že po tom roku vidíme, že Rusi kontrolujú 20% územia, obidva tie národy krvácajú, na jednania nemá nikto záujem a jediná vec, ktorá sa tu rieši, viac zbraní, ale vyrieši ten viac zbraní ten problém, alebo je väčšia hrozba za nám pred nami? Hovoríte sa, ja si myslím, že istým budičkom, ktorý sa bude starostlivo vyhodnocovať, bolo to pozastavenie platnosti alebo pozastavenie vykonávania tej dohody New Start zo strany Ruska, ktorá ale je zameraná. Oni odstúpili, oni to hneď. Len pozastavili vykonávanie. Teraz je tu ten moment, o ktorom som hovoril, že by Číňania mohli tam lifrovať zbrane. Je tu teraz avízo, že Číňania prídu s nejakým návrhom mierovým. Ja to čítam, to čínske avízo, že tá vojna tak poškodila globálnu ekonomiku, globálne dodávateľsko-odberateľské vzťahy a normálny chod štátov, že rastie tlak, aby tá vojna prestala prekážať normálnej ekonomickej spolupráci. Z toho vyplýva tá moja nádej. Asi realisticky to bude tak, že teraz bude ofenzíva, protiofenzíva, Ukrajinci chystajú ofenzívu, Rusi chystajú ofenzívu, uvidí sa, čo bude na boisku. Nie som vojak, ale to, čo som čítal, že sú tam tak
zabetonované tie pozície na tom takmer 1000-kilometrovom úseku fronty, že to pripomína prvú svetovú vojnu vo Verdune. Že prebiť sa cez tie prekážky a opevnenia vlastne by znamenalo strašné straty. Preto volám po začiatku dialogu a hľadanie nejakého konceptu spravodlivého mieru. Zelenský ponúkol 10-bodový mierový plán, ten Rusi odmietli, tak treba pracovať na nejakej ďalšej verzii. Ono teda ponúkol svetu, nie Rusku. Páni, v skutočnosti naša debata by teraz mala začať, ale čas vypršal. Takže vám chcem poďakovať a budeme musieť pokračovať niekedy na budúce. Ďakujem vám. Ďakujem pekne. Ďakujem.